Vo VGD Slovakia vám už viac ako 20 rokov pomáhame budovať váš biznis. Hľadáme pre vás tie najlepšie riešenia. Preberáme plnenie povinností, aby ste sa mohli sústrediť na vaše podnikanie. Patríme k top poradenským spoločnostiam na Slovensku a sme spoľahlivým partnerom pre stovky klientov. Aj my rastieme a rozvíjame sa. Po novom nás budete poznať ako CLA Slovakia. V júli 2023 sme sa stali členom medzinárodnej poradenskej siete CLA Global. S tým súvisí aj zmena nášho mena. Od januára 2025 sme CLA Slovakia. Členstvo v sieti je pre nás dôležitým milníkom, aby sme dokázali napredovať a zabezpečili naďalej vysoký štandard našich služieb. Pre vás, našich klientov, to znamená veľký medzinárodný tím kolegov, s ktorými spolupracujeme na vašich projektoch. Tím, ktorý objavuje nové nápady, čerpá zo spoločného know-how a zdieľa osvedčené riešenia. Takto u nás v CLA vznikajú inovácie a digitálne riešenia, ako napríklad aj používanie umelej inteligencie. V CLA Global sme sa našli. Spája nás rovnaká energia, drive, osobný prístup a priamy kontakt s klientom. Chceme stať pri vás, od vašich podnikateľských začiatkov až po expanziu do zahraničia. Našim klientom už dnes poskytujeme široké portfóliu služieb, najmä v oblasti účtovníctva, mzdovej agendy, auditu, daní, transakcií či práva. Vďaka našim partnerom v sieti CLA Global rozvíjame a prinášame klientom aj nové služby v oblasti wealth managementu a správy majetku. We are so excited to have you guys as a part of the team. It's amazing what we've done in the first little over 2 years that we've been in existence now. And people like you and your team in Slovakia have just been great additions, and we're just glad to have you. Doteraz VGD a odteraz CLA, ale sme to stále my. A čo sa nemení, sú naše hodnoty, ani náš osobný a ľudský prístup. Máme nadále úplný záujem o vás a snaha pomôcť. Chceme vidieť váš biznis napredovať a byť súčasťou vášho podnikateľského úspechu. Tak ako ste vy už vyše 20 rokov súčasťou nášho úspešného príbehu. My sme CLA Slovakia a sme tu pre vás.